Ako oranžový džuš štípe. Ako oranžový džuš štípe. Alebo orange džuse štípe. Trtko, nemáš veckovku? Počkaj, mám jednu Ako origuješ? Rado, len to chcem dopíť toto. Čiernu farbu nemám rád. Zavrite dvere, lebo pôjde rožke mi hore. Koľko, mňa oči štípu, červená farba ako štípe. Oranžový džús ako štípe. A odlahol mi, dobre. Ale oranžový džús nikdy takto nedávaj do oka. A ako štípe. Kokot, ale ak nedáš žutku kokot. Nie, ale ty kokot nešiel a skopol ma. Krokodílo! Chelsea! Krokodílo Chelsea! Hráme ďalej. Ale ako oranžový džuš čípe. Počkaj. Mám piči! A jebať ho kokota, ale štípe až je... A je to 100%, lebo štípe kôra. Štípe kôra. Tak si ju nebuď kokot. Ja mám. A vyzerám ako posledný cigáň. Ináč, akože chalani, za to, co sa mi poskladá, to je to, čo som vravel. 2 mikiny, 2 trička. A toto som ja vravel. Ale toto... Choď do piči, iba ti jebe. Daj, poď sem. Uvidí sám, že ako štípe. Ja to mám piči už. Normálne, že už neštípe. Pane, fajžme na. Nechcem. Si zapal so mnou. Nechcem. Ja mu zapojím subwoofer, všetko a on nechce fajčiť. Nechcem. Zapal som. Prečo? Lebo si kokot. Ani som sa auta nedotkol, ja som kokot. Ďalej som srandy, dávaj. Normálne dáme na Facebook, že My name is Ivan Gafrik. Medzi moje záľuby patrí. Moje záľuby patrí. Rúbenie dreva a skoro srdce odidenie. To som naštepal, ale... Tadlo, to nie sú hríby, ono to nie sú šíby. Kako na pantypy. Poď zapať von. Nebuď cíga, poď kokot. Ja to, ale akože hentom, medzi nami sa dozvedia len tieto orechy, čo sú tu. Facebook ešte dneska večer mám taký dojem. Ja nechodím na Facebook, to je to pičovina. Počkaj, zoberiem si, môžem? Vieš medzi okno, vieš, nezober si. No, ideme variť guláš. Hej, môžem ťa poprosiť? Láska. Zobuď všetky, varí sa guláš. Ak nie, ja idem zapnúť gramofón a buď alebo. Tak, nech sa zobuď. Povie, čo robím. Áno? Čo? Čo? Myslím si zapáť cigaretu, ale prepáčte, fajčí. Nie, dobre, tak ja som si do oka džús. Ale tá kôra ma štípala, je pravda. A čeče mi soplík. 100% je. 100% pomarančová šťava. Ale nie, tá kôra štípe. Nie, keď si kráľa niekedy pomaranč, nefrklo ti niekedy do oka, bo ja som tak hrešil volá kedy. Kde? U tej krabici? Ja som kokot, počúvaj.
Ale vyzerám ako kokos, nepočujem ma. Nepoď ma. Počkaj, odfotím ťa. Ale nerob.